tá vianočná príprava, ktorá je tak dôležitá práve po tejto duchovnej stránke. A táto rodina je takým obrazom, živým svedectvom toho, čo dokáže viera, tá živá komunikácia s Bohom a zároveň aj často opakované pri ich koncertoch tieto zamyslenie, hudba a spev, ktoré vytvárajú predpoklady na veľmi dobré súžitie. Ja som veľmi rád, že môžem aj tu pri tejto príležitosti privítať aj pani veľvyslankyňu Chorvátskej republiky a zároveň aj vás, mnohých z tejto farnosti, ale aj z okolia. Prajem vám príjemný zážitok a ešte by som poprosil pána starostu o krátky príhovor. Vážení prítomní, prajem vám príjemný podvečer. Dovolte, aby som vás privítal v obci, ktorá sa volá Most pri Bratislave. Naši občania samozrejme vedia o koho ide. Zároveň dovolte, aby som privítal jej excelenciu, pani veľvyslankyňu. Umelecké teleso, ktorému prajem umelecký duch. A nám ostatným príjemný kultúrny zážitok. Ďakujem. Thank you.
Milí priateľia, poznáte ten vzrušujúci pocit? Niekto u vás zazvoní alebo zaklope. Tá prvá reakcia znie vždy rovnako. Toto je? Úplne inak však čakáte na zvonček alebo zaklopanie vtedy, keď čakáte niekoho, kto je vám blízky a koho máte radi. Možno bol už dlho preč, aby sa už neviete dočkať. Vianoce boli už pred rokom a one dlho majú prísť zas. Tešíte sa? My veľmi. Je čas radosného očakávania adventu. A my by sme vám radi tento čas spríjemnili našimi piesňami. Dnes vám budú hrať a spievať súrodenci Jendruchovci z Bratislavy. Solový mikrofón si teraz vezme do ruky naša sestra Debora a zaspieva vám pieseň Milana Rufusa a Paľa Vargu Modlitba za rodičov. Kto tvorí našu veľkú rodinu. Je nás spolu 9 súrodencov, ale dnes sme k vám prišli len 8, pretože naša sestra Mária ostala doma a plní si svoje mamičkovské povinnosti, ale vás všetky srdečne pozdravujem. Dovolte mi predstaviť vám zvyšok rodiny. Najstarší je náš brat Tomáš. Po ňom Lucia. Matúš. Petra,
Alexandra, Debora a najmladší Filipko. Dovolte mi, aby som vám predstavila aj našich rodičov. Náš tatík je učiteľom na základnej umeleckej škole v Devinskej Novej Vsi, je aranžerom všetkých našich skladieb, je našim zvukovým technikom a jeho meno je Milan. A naša mama bola vynikajúca chirurgička, doktorka, ale zmenila svoju kariéru za kariéru profesionálnej mamy. Jej meno je Mária. A nakoniec som zostala už iba ja, moje meno je Ruth. Že Sokrates vo väzení a zomierajúci kresťania v Koloseu boli slobodnejší ako tí, ktorí ich väznili a zabíjali. Sloboda ducha je totiž viac ako sloboda tela. Iba my rozhodujeme o tom, či sme alebo nie sme slobodní. Eposy a spevy o ľudskej slobode patria k tým najnádhernejším, aké kedy človek zložil.
Jedným z nich je aj známa ária z Božidov z opery Nabucco od Giuseppe Verdiho. Gloria a Dios.
Thank you.
Pamätáte sa ešte na slovo, ktoré ste vyriekli ako prvé? V takmer všetkých jazykov sveta patrí toto slovo k tým najjednoduchším a predsa k tým najkrajším. Je to slovo mama. A tak by sme nasledujúcu pieseň chceli venovať všetkým mamám, a zvlášť tej, ku ktorej sa na Slovensku utiekame vo chvíľach bolesti i radosti. Franz Schubert, Ave Maria. Thank you.
Nemecký vedec Albert Einstein povedal, že neexistujú veľké objavy a skutočný pokrok, aké na svete, čo je len jedno nešťastné dieťa. V živote človeka však sú chvíle, ktoré sú ťažké, nepríjemné a boľavé. Svetlo do týchto na prvý pohľad pochmúrnych dní nám prináša Boh. Nerobí to však vždy hlučnými zázrakmi, ale počíta s pomocou človeka. Máme totiž ruky na pohľadenie, ústa na útechu a srdce na pochopenie. Každý z nás teda môže priniesť do života iného svetlo. Bez toho by nikto z nich
kde bol nikdy mladý. Ďakujem za hodnú, za to, že nás chceli, bez toho by nikto z nás nebol celkom celý. Že srdce je krehkou nádobou, ktorá ukrýva veľký poklad lásky. Mne sa zdá, ako by láske a snom bolo málo, ako by ubúdalo úsmevu a láskavý slov. Ľudia túžia po láske, hoci ju mnohí nepoznajú. Poďme teda nájsť lásku, pretože ona hľada nás. Ak sa s ňou podelíme, jej hodnota sa zdvojnásobí, pretože staré príslovie hovorí, že podelená bolesť je polovičnou bolesťou a podelená radosť dvojnásobnou radosťou. Nech teda láska naplní všetkých vás. Thank you.
cez sneh. Kto by nemal toto želanie? Hádam, iba cestári nie. Ale aj určite oni v kútiku srdca dúfajú, že na polnočnú pôjdu po zamrznutom, čerstvo napadanom snehu. Veď Vianoce musia byť predsa biele. Zdravím,
Všetko má raz svoj koniec a aj náš koncert musí mať tú svoju poslednú pieseň. Skôr však ako zaznie, dovolte mi, aby som sa s vami rozlúčila v mene Petri. Lúči sa s vami Alexandra. Tomáš. Filip. Debora. Lucia. Matúš. Taktiež sa s vami lúčia naši rodičia, naša mama Mária a tatík Milan. Ďakujeme za skvelú atmosféru, za pozvanie a milé privítanie. Vďaka patrí všetkým organizátorom tohto koncertu a všetkým vám, ktorí ste nás tak skvele prijali. Ak by ste si tento koncert chceli niekedy pripomenúť doma, je možné vzadu pri našej mame zakúpiť si naše kazety, CDčka, videokazety alebo plagáty. A ak by ste si chceli naše plagáty dať podpísať, tak vám ich radi po koncerte podpíšeme. Zvlášť by som chcela upozorniť na to, že len nedávno nám vyšlo nové CDčko, ktoré má názov Happy Day, šťastný deň, takže nech sa páči, môžete si zakúpiť aj naše nové CDčko. Ešte raz ďakujeme za skvelú atmosféru a lúčia sa s vami súrodenci Jendruchovci. Ako ináč zakončiť náš koncert ako známou koledou rovničky. Nech sa páči, pridajte sa k nám.